Asi jest tam. Nie było nic lepsze konstytucje Lano, prawda? Tak, Lano prezentował. Postupnie. Z każdym metrą. Procent, prosím tě. A podal idzie. Ještě raz? Tak, bo vysvětlím, čo máš, vieš. Ja som ukel. Ale ještě si... Však potom si to nastrihať. Bumpuj. Ha. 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 Ďakujem vám. Ha. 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 Čo to znamená? Ha. Ha. Prosím, Skokanský most. Sme hore, určite. 6. od rána. Lebo od 10. sme. Ale sme hore, áno, a skáče sa. No to si sa chcel opýtať, predpokladám. Hej, jasné. Poďte. Určite máte. Hej, dobre, poďte. Zo včera. Hej? Že už Dobre. Čili Peter som dneska No dobre, takže poschodníkoch cez okienko na plošinku, dobre, robíme kontrolu, či sú poriadku pripravený, takto ruky na čelo, spevný chrbát, to spočítame tie na jump, prepadnúť cez tú plošinku, dobre, my sa po tebe nechceme, letíš dole, keď ťa nohy začnú uťažievať, to znamená, že ťa brzdí lano, hej, tak ty si ruky za hlavu, a takto pred seba, hej, tak vidíš, že najsilnejšie polky, tak nastane 3, potom znovu rozpážiš ešte viac, už sa pozrieš po špičkám svojich noh, tým pádom sa pozrieš na mostík. Jeden z nás bude v okne, a druhý musí to lano, hej, karabín sa lano chytiť skôr do práve do ľavej ruky, karabín sa dotiahne tak, že dostane do dlane, hej, máš obidve ruky voľné, to znamená, že jedna karabínka do druhého karabínka na postup do druhej ruky, hej. A lano karabín dá zvláknuť. Dobre, zvlákneš a znovu rozpočáš. Dobre. Tu sa chytá. Obidve nohy sem. Tak. Tu sa chytí. Toto ja držím. Dobre, takže si pripravený, keď aj ty, poď, ruky na čelo, tak ja som ti povedal, obidve, poď, nepozeraj, spevni sa v chrbte, poďme na to, 3, 2, 1, jump! Mohol to tak vidieť? Už si nechávam kratší, ale ešte to skratím. A nie, však mi to je jedno, ale... Podľa mňa to je oné, vieš. Hej, za to dneska som tedy v okne by si to naučil predpokladám, ale... V okne, hej? To vystrieš? A ty čo tam stojíš? Pádek kľúdny. Musíš si povedať, že si múdry. Dva kohúty na jednu smytisku. No, to si teda vyhral. Vidíš to, Lano? Ja si myslím, že mali by sme šetriť, keď sme do budúcnosti počítame. Voľno ho držať. Máš cvaknuté? Myslím, chovať sa s ním nemôžem. Hra inteligentná? Teraz.
Říkám, čo mám pohľade sa spomenul na tú krásnu fotku, čo máme aj na Facebooku zavesenú. Súťažo. Čo? To si ťa zvesí, to závaží z pleca. Proste možno ťahnuť, no? Aj s Jurom Martínkom, bez z toho ľudského vedia, sú to zbudíčko, ja som išel dolu so snáškou. No a keď posadzeli, vycali. Čo? No a ľudsko nás ten Brown si tie baty cvakla. Ale tá Jožu skočila. A toto za vec, že ako súťažo najinteligentnejší bol od dve strany, ty byli každý taký, že... Ale bachaj sa, to neobúchaj sa. Keď som chodil s Adrianom nie robiť, taký nejaký, tak tu nám vypísovali tie papiery. Sekundu nepočuť. Furt nám vypísali, si sme strčil do vesty, ne? Ale videli, nie pre koho, čo robíš. Jedného slušného dňa ich napadlo, že si nás odfotia. Vieš, súťaž o fantastickejšiu fotku. Tu sa vidieť, že to je funkcia, nie? Tiež tu zavesil, dajme som bol ja.